Milí Facebookoví priatelia, všetky vás nepoznám osobne. Vám mnohých nepoznám, viacerých nepoznám. Ale jedno viem, chcem vám podať svoj názor a postoj voči tomu, na čo sa pýtate. Chcem vám podať svoje myšlienky, s ktorými nemusíte úplne vo všetkom súhlasiť. Dôležité však je, aby ste poznali, že pohľad biskupa je takýto. Vy môžete o tom rozmýšľať, diskutovať s ľuďmi, ale chcem, aby ste vedeli, ako rozmýšľa váš biskup. Biskup, ktorý sa zaujíma problémami ľudí, nie preto, lebo je zvedavý na to, čím žijú ľudia, ale preto, lebo vidí, že mnohých tie problémy vedú do slepej uličky. A potom zahmlievanie veci neosloží človekovi. Človek musí vedieť o jasnom postoji toho, ktorého človeka, s ktorým má niečo dočinenia. A biskup vstupuje do životov mnohých ľudí. A preto som rád, že čítate tieto moje odpovede, ako si všímam na Facebooku. Som rád, že dávate mi otázky a ja sa budem snažiť vždycky znovu a úprimne vám odpovedať na to, na čo sa ma budete pýtať. A keď nebudem azda vedieť, ponúknem túto možnosť našim biblistom alebo našim liturgistom alebo ľuďom, o ktorých viem, že oni s danou problematikou majú viac dočinenia a v týchto veciach sú viac naštudovaní. Ja si neosobujem právo na to, že som vševediaci a že na všetko viem odpoveď. Len ako biskup považujem za povinnosť povedať vám to, čo nosím v srdci, čo je v mojich myšlienkach a možno to trošičku usmerní aj vaše myslenie a možno to poopraví váš pohľad na biskupa, ktorý má riadiť eparchiu, cirkev, ktorý má pomáhať ľuďom k tomu, aby poznali správne Kristovo evanjelium. Ešte raz ďakujem teda za tento náš písomný kontakt. Osobne vás ani nemusím poznať, ale mnohé veci vyčítam z vašich otázok. Pretože vyčítam z nich to, čím žijete, čím sa trápite, o čom rozmýšľate. Prajem vám len zo srdca veľa úspešných riešení pre život a nachádzanie správnych odpovedí na zložité otázky života.